Zdravím vás a prajem požehnaný večer. Toto je čas pre ženy. Dnes sa nachádzame v Novej zmluve, v príbehoch, kde sa ľudia stretajú s Pánom Ježišom. Dnes budeme hovoriť o tom, o Márii a Marte a o tom, ako Pán Ježiš zasiahol do ich života. Ale tam tak ani nejde o ten príbeh vzkriesenia Lazára, ale chceme skôr nahliadnúť do toho, ako Mária a Marta prežívajú vo svojom živote hlbokú stratu, stratu smrti, teda svojho milovaného brata, a ako to prežívajú každá osobitne vo svojom vnútri. Príbeh, ktorý budeme čítať, je napísaný v Evanjeliu podľa Jána v 11. kapitole a ja budem čítať od 19. po 37. verš. Sme v časti, kde Marta s Máriou poslali už pre Pána Ježiša, ale Pán Ježiš sa ako keby oneskoril. Pán Ježiš neprichádza včas. Oni pre ňoho poslali ešte v tej dobe, keď Lazar žil a bol chorý. A teda časť, ktorú budeme čítať, je už vtedy, keď Lazar zomrel a Pán Ježiš prichádza do Betánie. Čiže Ján 11. kapitola od 19. po 37. verš. Mnohí Židia prišli k Marte a Márii potešiť ich v žiali nad bratom. Keď Marta počula, že prichádza Ježiš, vyšla mu naproti. Mária však ostala doma. Marta povedala Ježišovi: Pane, keby si tu bol býval, nebol by mi brat zomrel. Ale aj teraz viem, že o čokoľvek by si prosil Boha, Boh ti to dá. Ježiš jej povedal: Tvoj brat vstane z mŕtvych. Marta mu povedala: Viem, že vstane pri vzkriesení v posledný deň. Povedal jej Ježiš: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. Nik neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Veríš tomu? Povedala mu: Áno, Pane, ja som uverila, že ty si Kristus, Boží syn, ktorý mal prísť na svet. A len čo to povedala, zavolala sestru Máriu a potajomky jej povedala: Učiteľ je tu a volá ťa. Ako to Mária počula, rýchlo vstala a šla k nemu. Ježiš ešte totiž nevošiel do dediny, ale bol stále na mieste, kde mu vyšla Marta naproti. Keď Židia, ktorí boli s ňou v dome a potešovali ju, videli, že Mária rýchlo vstala a vyšla von, pobrali sa za ňou, lebo si mysleli, že odchádza k hrobu plakať. Keď Mária prišla na miesto, kde bol Ježiš, a zbadala ho, padla mu k nohám a povedala: Pane, keby si bol býval tu, nebol by mi brat zomrel. Keď Ježiš videl, že plače a že plačú aj Židia, ktorí prišli s ňou, zachvel sa v duchu a vzrušený sa pýtal: Kde ste ho položili? Povedali mu: Pane, poď sa pozrieť. Ježiš zaplakal. Tu povedali Židia: Hľa, ako ho má rád. Niektorí z nich však hovorili: Varí ten, čo otvoril oči slepému, nemohol zabrániť Lazarovej smrti. Amen. Tú časť, ten happy end, ako Pán Ježiš vzkrikne na Lazára, že Lazár, poď von, tú časť si necháme na inokedy. Dnes chceme skutočne vstúpiť ako keby do smútku, do vnútorného sveta Márie a Marty. Viete, čo som si všimla, keď som ten príbeh čítala? Možno aj vy na prvé počutie, možno nie. Že obe sestry v rozhovore, nezávisle od seba, kladú Pánovi Ježišovi tú istú otázku. Pane, keby si bol býval tu, nebol by mi brat zomrel. Obidve ju kladú. Najprv Marta, a neskôr, keď sa stretá s Pánom Ježišom, aj Mária. To ma veľmi prekvapilo, ale tak mi napadlo, že toto je zrejme otázka, argument, ktorú možno kladieme, ktorú možno prežívame vždy, keď niekoho stratíme.
že ju prežíva ako keby každý človek, ktorý niekoho stratil, ktorý prežíva nejakú bolesť, keď sa veci nedejú tak, ako by sme to chceli, ako si to predstavujeme, podľa našich predstav. Keď Boh nekoná podľa našich predstav, keď Boh nerobí to, čo by podľa nás mal robiť, keď nie je tam, kde by podľa nás mal byť. A veľakrát presne toto hovoríme, vyjadrujeme to, kde si, Pane Bože, prečo nepočúvaš? Keby si bol tu, toto a toto by sa nebolo stalo. Keby si existoval, netrpeli by malé deti. Nemôžem v teba veriť, pretože to a to si urobil a ja tomu nemôžem pochopiť, prečo si to, sa to stalo. Keby si bol tu, zasiahol by si. A chcem povedať hneď jednu vec, že táto veta znieje z každých úst rovnako, preto sa ňou budeme dnes zaoberať. Marta vychádza naproti Pánovi Ježišovi. Je úžasné, že vychádza ako tá prvá, keď vie, že Ježiš prichádza. Mária z nepochopiteľných dôvodov ostáva doma. To je na okraj Márie, o ktorej by mala byť táto téma hneď na začiatok, že nie je taká, že by hneď išla za Pánom Ježišom. Je to Marta, ktorá vychádza za Ježišom, ale v tej otázke cítime určitú tvrdosť, cítime tam určitú výčitku. Marta v tom svojom svete, v tej svojej bolesti zo straty potrebuje argumenty. Ako keby hovorila, vysvetli mi to, Bože, kde si bol, prečo si toto dopustil, prečo sa toto a toto stalo. Marta teda cíti vo svojom vnútri aj ako keby taký hnev na Pána Boha, ktorý možno v tej chvíli vyjadruje v tej vete. Ale jedno je isté. Marta jednoducho potrebuje o tom hovoriť. Jej rozhovor s Pánom Ježišom je veľmi otvorený. A Pán Ježiš jej v tom rozhovore aj ponúka vysvetlenia. A Pán Ježiš povedá veľmi zvláštnym spôsobom tou vetou, tým známym veršom, ktorý zdá sa všetci poznáme, keď hovorí, že ja som vzkriesenie a život. A hovorí ďalej, že kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. Marta ale stále zostáva na tej pozícii vysvetlení a argumentov a hovorí Ježišovi, že OK, však ja verím, že raz keď príde koniec tohto sveta, príde súd, ja verím, že všetci budeme vzkriesení. Teda Marta má dokonca nejaké také teologické vedomosti. Ale Pán Ježiš jej hovorí jasne, že on nehovorí o konečnom vzkriesení. On hovorí, tvoj brat ožije. Milé sestry, milá moja, možno si presne ako Marta, že jednoducho, keď sa dejú zlé veci v tvojom živote, ťažké veci v tvojom živote, keď to veľmi bolí, tak proste potrebuješ vysvetlenia, potrebuješ argumenty a možno cítiš vo svojom srdci takú bolesť, ktorá v tebe aj rozniecuje akýsi hnev na Pána Boha. Potrebuješ mu to povedať. Potrebuješ to povedať ako nejakú výčitku. Kde si bol, Pane, keď sa toto a toto v mojom živote stalo? Prečo si nezasiahol? Prečo si prišiel tak neskoro? Prečo si nevypočul moje modlitby? Chcem ti povedať, že je to v poriadku. Je to v poriadku do tej miery, ak vychádzaš v ústretí Ježišovi, aby si hľadala odpovede. Je to v poriadku vtedy, ak naozaj prichádzaš priamo za ním, z tej svojej bolesti, z toho svojho oplakávania, z hľučiku tých ľudí, ktorí plačú s tebou, ak vychádzaš k Ježišovi a kladieš otázky. A Pán Ježiš ti zrejme chce odpovedať, chce ti povedať presne to, čo povedal Marte, že milá moja, najdôležitejšie v tom všetkom, čo prežívaš, je to, aby si mi dôverovala. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrel.
bez ohľadu na to, čo sa v tvojom živote stalo, bez ohľadu na to, ako veľmi to bolí, čo všetko si prežila, Pán Ježiš ti dnes hovorí, len mi dôveruj, ver tomu, že ja som pánom nad životom aj nad smrťou. Ja som pánom nad všetkým, ja mám všetky veci pod kontrolou, napriek tomu, že ty mnohým veciam nerozumieš. Ako keby chcel povedať Marte aj tebe, že nemusíš všetkému rozumieť. Nemusí byť úplne na všetky bolesti, ktoré v živote prežívame, argument a vysvetlenie. Ja ti to vysvetlenie dokonca veľmi rád dám, ale nie vždy prichádzajú vysvetlenia. Dôležité je, aby si sa chopila vo viere mojej ruky, aby som ťa tvojim smútkom, tvojou stratou previedol. Ja som pán života. Ja som ten, kto dáva plnosť života aj v čase straty, aj v čase bolesti. Ja som ten, kto dáva všetkému zmysel. Možno ho nevidíš teraz, ale raz ten zmysel uvidíš. A nemôžem ťa vytrhávať zo všetkej bolesti. Nemôžem zabrániť všetkej bolesti, ktorá je v tomto svete, pretože v tom prípade by si žila v nejakej ideálnej bubline, v ktorej by sa nemohla prejaviť tvoja viera. Martina viera, to, že ona nakoniec hovorí, že ja som uverila a poznala, že ty si Kristus, Boží syn, ktorý mal prísť na svet, sa prejavuje, alebo ona to vyznáva, vďaka tomu, že prežila stratu, prežila bolesť a na základe toho poznania, že Ježiš je Boh, ktorý je prítomný v jej bolesti stále. Ak si ako Marta a nesieš v sebe bolesť zo straty a výčitku voči Pánu Bohu, prečo Pán Boh nekoná, prečo nie je tam, kde by mal byť. Pán Ježiš ti podáva dôkaz svojho vlastného skriesenia, že má veci pod kontrolou. No a tú istú vetu hovorí aj Mária. A dnešná téma mala byť o Márii a ja som proste nemohla to vynechať v tom kontexte, aby sme to ako keby porovnali, pretože som si uvedomila, že my sme každá iná. Každá svoju bolesť prežívame inak. Mária hovorí presne tú istú vetu. Pane, keby si bol býval tu, nebol by mi brat zomrel, ale je to zvláštne, že ja keď som to čítala, tak z jej úst mi to znie oveľa mekšie, oveľa ako keby inak. Možno preto, že Mária hneď ako príde k Pánovi Ježišovi, mimochodom prichádza na Martino zavolanie, ona nebeží hneď, jej ako keby ona potrebuje v tom pomoc, aby prišla k Pánovi Ježišovi, ale ona prvé, čo urobí, keď k nemu príde, je napísané, že padá Ježišovi k nohám a na tých kolenách vyjadruje tú bolesť. Jej veta, Pane, keby si bol býval tu, znieje ako vylievanie žiaľu, ako vylievanie bolesti. A vlastne my to tam čítame aj, že Marta sa rozplakala, že Marta plače. Či Mária plače, pardon, Mária plače. Mária teda prežíva svoju bolesť úplne inak. Prežíva ju veľmi emocionálne, ako keby ona nepotrebovala vysvetlenia. Ako keby nepotrebovala, že prečo a kde bol. Nepotrebuje mu to vyčítať. Ona ako keby iba potrebuje vyjadriť svoj žiaľ. Ona potrebuje iba komunikovať, že to veľmi bolí, že tomu nerozumie. A hľada v Ježišovi útechu, ako v blízkom priateľovi. Presne to robí Mária. A Pán Ježiš toto vylievanie Máriinej bolesti prijíma. Rovnako ako prijal Martine namietky, on prijíma
aj toto vylievanie bolesti. A je zvláštne, že neodpovedá argumentami. On proste pri Márii, Pán Ježiš, vôbec nemá žiadne argumenty, žiadne vysvetlenia, žiadne tézy, žiadne teologické výklady. Je napísané, že keď to Pán Ježiš videl, ako Mária plače a ako plače zástup, ktorý hneď sa zhrkol, Pán Ježiš sa rozplače tiež. Milá moja, ak si v štádiu straty, ktorá veľmi bolí, asi ako Mária, ktorá plače, ktorá prežíva svoju bolesť veľmi emocionálne, chcem ti povedať, máš kam ísť. Máš ku komu ísť. Môžeš ísť k Ježišovi a tam vyliať svoju bolesť. Vyliať všetko, čo prežívaš vo svojom srdci. A Pán Ježiš veľmi rád bude plakať spolu s tebou. On nie je ako niekto, kto by nám chcel dať len nejaké návody na to, ako máme prežívať život. Ale on je ten, kto skutočne reaguje na naše straty, na našu bolesť presne tak, ako to potrebujeme. My sme veľakrát takí, že keď vidíme ľudí, ako plačú, alebo keď prežívajú svoju bolesť, svoje straty, tak my vieme im podávať všelijaké múdre vysvetlenia, múdre návody, ako majú žiť, ako to majú prežívať, ako to majú zvládnuť. Ocitujeme im biblické verše. Ale Pán Ježiš to nerobí. Učme sa to od Pána Ježiša, že ak máme byť povzbudením pre iných ľudí, v ich bolesti, pre takých ľudí, ktorí vyjadrujú svoju bolesť plačom, tak robme to ako Ježiš a plačme spolu s nimi. Buďme v tej bolesti spolu s nimi. Keď sa aj pýtaš, rovnako ako Mária, kde si bol? Keby si bol tu, nebol by mi brat zomrel. Keď vylievame svoju bolesť, chcem ti povedať, že práve vtedy, keď plačeš, Ježiš je s tebou. Práve vtedy, keď trpíš, v tvojej bolesti je Pán Ježiš pri tebe. Je prítomný v tom, čo prežívaš a plače spolu s tebou. Chce ti dať presne to, čo potrebuješ. Také zaopatrenie, aké potrebuješ. No a dovolte mi ešte také dve myšlienky na záver, ktoré veľmi súvisia s obdobím, ktoré sa nachádzame, súvisia s takými dvoma situáciami v našom živote, v ktorých sme. Jedna súvisí s pamiatkou zosnulých, ktorá je pred nami. Všimnite si, že keď Marta dá zavolať Máriu, tak je tam napísané, že všetci tí, čo tam boli, Židia, si mysleli, že ide plakať na hrob a preto oni idú spolu s ňou. Ale Mária vybehla k Pánovi Ježišovi. A to je taká veľmi dobrá myšlienka, že my sme zvyknutí ísť plakať na hroby našich blízkych. Teraz máme to obdobie, keď to nemôžeme robiť, nemôžeme ísť na cintoríny a mnohí z nás to veľmi ťažko prežívajú, pretože sme boli zvyknuté, hovoríme to dokonca, že idem zapáliť tej mojej babičke sviečku na hrob, alebo tomu môjmu bratovi, alebo mojim rodičom. A možno to bude znieť veľmi tvrdo, čo poviem, ale vieš, tým našim, ktorí nás predišli do večnosti, je to vlastne jedno, či tú sviečku na tom hrobe zapáliš, alebo nie. Oni to jednoducho neprežívajú. A teraz je možnosť, keď budeme spomínať pri pamiatke na našich zosnulých, budeme na našich blízkych spomínať, budeme znova ako keby prežívať tú stratu, to, že boli tu a už nie sú, budeme prežívať tú krehkosť a pominuteľnosť života. Chcem ťa povzbudiť k tomu, že bež k Ježišovi. Nemôžeš ísť na hrob, bež so svojou bolesťou k Ježišovi, tak ako to urobila Mária a Marta. No a tá druhá myšlienka súvisí s tým, ako končí ten príbeh, ešte predtým, ako teda ten príbeh, ktorý sme dopodiesial, ako sme ho čítali. Je tam napísané, že, ja to pripomeniem, keď Ježiš zaplakal, tu povedali Židia, hľa, ako ho mal rád. Niektorí z nich však hovorili, varí ten, čo otvoril oči slepému, nemohol zabrániť Lazarovej smrti?
poslednej dobe ja veľmi vnímam podobné správanie nás ľudí. Presne toto robíme. Každý je odborník na situáciu, ktorá sa deje. Každý všetko vie. Každý vie, ako by sa to malo robiť. Ako by to malo byť. Každý je lekár. Každý vie, čo a ako by sa malo robiť a nerobí sa. Presne ako tí ľudia v tom príbehu, oni dokonca hodnotia správanie pána Ježiša. Keď zaplače, jedni hovoria, mal ho rád, a tí druhí hovoria, nie, nemal ho rád. Pretože keby ho mal rád, bol by tu a mohol zabrániť Lazarovej smrti. Hodnotia správanie Boha a v tom sa odzrkadľuje veľká pýcha. A presne toto, milé moje, vnímam. Toto vyjadruje hlboký problém, ktorý si so sebou nesieme ešte z rajskej záhrady. Problém pýchy, problém vzbury voči Pánu Bohu. V tomto čase ju mnohí ľudia proste prejavujú rôznym spôsobom. A ja tak by som chcela by som ťa pozvať k postoju pokory. Chcem ťa pozvať k tomu, aby si nehodnotila situáciu ľudí, ich konanie, ich rozhodnutia. Aby sa nestalo, že budeš dokonca hodnotiť Boha, ako to robia títo ľudia. Popros ho, aby v tom čase, keď máme ísť na testovanie, alebo proste v tom čase, keď sa nám veci zdajú také nejasné a neisté, každý má svoj názor, aby si mala pokoj v srdci a vedela zaujať postoj pokory. K tomu vás pozývam aj dnes večer. Skloňme sa k modlitbe. Ďakujeme ti, drahý Ježiš, že ty si pán života i smrti. Ďakujeme ti za všetko, čo môžeme každý jeden deň prežívať s radosťou, s vierou, s nádejou, ale ďakujeme ti aj za chvíle, keď to veľmi bolí. Za chvíle strát, keď môžeme spoznávať, že ty si v tom všetkom s nami, že plačeš spolu s nami, že nás v našom smutku sprevádzaš. Prosíme ťa o to, aby sme vedeli vždy, kam máme prísť, keď si nevieme dať rady, keď nemáme odpovede, keď hľadáme vysvetlenia. Prosíme ťa, ujmi sa každej jednej z nás a v tejto chvíli ťa znova veľmi prosím za každú jednu ženu, za každú, ktorá nás aj teraz počúva, veľmi intenzívne prežíva svoju bolesť, aby ty si upokojil srdce, aby ty si sa dokázal ako pán života, aby ty si dal v tej chvíli presne to, čo potrebuje, či už nejaký argument, vysvetlenie, alebo ten pocit istoty, že plačeš spolu s ňou. Vkladáme sa do tvojich rúk aj v týchto neistých časoch. Buď s nami a ukazuj nám smer. Amen. Prajem vám ešte požehnaný večer a pozývam vás sledovať biblickú hodinu o 18. hodine vo štvrtok a taktiež potom v nedeľu rodinnú pobožnosť z farskej obývačky ráno o 9:30. Taktiež budeme mať sviatky, takže budete môcť počuť také krátke zamyslenie na reformáciu, na pamiatku reformácie 31. Myslím, že sme to dali tiež o 18. hodine. A potom na pamiatku zosnulých, teda 2. novembra večer o 18. hodine. Pán Boh nech vás žehná. Ahojte.